A to, čomu vlastne sa chcem v rámci tej prednášky venovať, je v podstate také nejaké naše výskumné bádanie v rámci toho, akým spôsobom vplývajú digitálny vek alebo respektíve sociálne siete, internet na liberálnu demokraciu a s tým, že vlastne toto je vec, ktorej sa na katedre politológie výskumne venujeme v rámci horizontového projektu TRUDEM, čo je Trust in European Democracies. To je aj dôvod, prečo vlastne tu je tento roll-up. No a potom vlastne po tom krátkom úvode tak dáme priestor na takú diskusiu, dúfam, že bude zaujímavá a aby som teda od toho veľmi ďaleko nebočila, tak skôr než začneme, sa vás chcem opýtať, ak by ste sa mali na chvíľu zamyslieť, ako by ste odpovedali na otázku, či prispieva vlastne to digitálne prostredie, ktoré poznáte, k zlepšovaniu alebo k zhoršovaniu liberálnej demokracie. Budeme hlasovať. Takže kto si myslí, že prispieva k zlepšovaniu liberálnej demokracie? Dobre. Kto si myslí, že prispieva k zhoršovaniu? OK. Máme tu aj takých, ktorí nie sú vyhradení v názore? Zdržal sa niekto hlasovania? Dobre. Čiže to, čo vidíme, je tu nejaký taký mix názorov alebo postojov, ktorý pekne odzrkadľuje aj to, akým spôsobom sa vlastne vyvíja to akademické poznanie v tejto téme. Čiže skôr, než by som prešla k tomu, či je to prospešné alebo menej prospešné, alebo čo z toho je prospešné a čo nie, tak musím povedať, že naozaj tej literatúry ohľadom toho, ako sociálne médiá, ako internet a rôzne iné nástroje na internete, ktoré máme, informačné prostredie, ktoré vlastne internet ako taký a informačné technológie na ňom poskytujú, vplýva na liberálnu demokraciu alebo vplýva na rôzne aspekty demokracie, je strašne veľa. Naozaj kebyže ste si to dali do vyhľadávačov, tak by ste boli zahltení tými článkami. A v rámci tej našej politologickej spisby sa veľa článkov venuje jednak tomu, ako to vplyva na politické správanie sa jednotlivcov, ako je napríklad politická participácia, dôvera, vôbec vedomosti politické, ktoré máme, ako je populizmus, polarizácia, to sú také tie catchy koncepty, ktoré používame teraz a skúmame v politológii. Ale tiež skúma to, ako sa vlastne, alebo akým spôsobom to ovplyvňuje politické postoje. Teda nie správanie, ale to, čo si myslíme, to, ako tvoríme nejaké úsudky. A to je úsudky napríklad o spokojnosti s demokraciou, o podpore pre demokraciu, či o podpore pre jednotlivé princípy liberálnej demokracie. No a to, čo sme tu mali, tento krátky experiment v úvode, ktorý vlastne odzrkadlil, že sú to aj takí, ktorí si myslia, že to prostredie informačné, ktoré poskytujú tie moderné technológie, informačné siete, tak vlastne vplýva pozitívne na demokraciu. Tak musím povedať, že toto veľmi dobre odzrkadľuje to, ako sa v tom úvode, na prelome toho milénia uvažovalo o tom, ako internet bude vplývať na demokraciu, na vôbec na to prostredie, ktoré my máme o tvorbe politických rozhodovaní a úsudkov. A to pôvodné veľmi pozitívne očakávania vychádzali najmä z toho, že internet a sociálne siete, ale najmä teda internet ako taký, ponúka niečo, čo iné médiá neponúkajú. A to niečo je vlastne horizontálna komunikácia. Čiže vy nemáte tú vertikálnu, ktorá je založená na niekoľkých tých bodov, kde vám budú kontrolovať obsah a toho, kto rozpráva, ako rozpráva, ale máte ju rozloženú horizontálne a teda je naozaj určitým spôsobom bezprostredná, menej kontrolovaná, umožňuje oveľa väčšie spektrum aktérov, aby boli vtiahnutí do toho procesu komunikácie, získavania informácie, vyjadrovania názorov a podobne. Toto vytvára niečo podobné, ako keď si vieme predstaviť ešte za tých starogréckych čias agoru, kde mohol prísť občan a rozprávať sa o veciach politických. Limitovaný občan, ale predsa. No a takýmto spôsobom sa vlastne uvažovalo aj o internete, ako o nejakej online agore, kde vlastne príde k určitej takému tomu revival demokracie, alebo tá naša demokracia a vôbec to angažovanie alebo zapájanie sa občanov do tvorby
či už politických postojov, alebo možno podnetov, tým, že ten internet je taký masový, prístupný, rýchly, bezprostredný, tie interakcie môžu byť naozaj v reálnom čase, takže toto bude mať naozaj taký ten veľký efekt na to, akým spôsobom sa podporí práve participácia, vznikne tá verejná sféra a modernizuje sa reprezentácia. Modernizuje sa v tom spôsobe, že zatiaľ, čo tradične tá politická reprezentácia je zastupiteľská v dnešnej dobe, to znamená, že vy máte možnosť vyjadriť svoj názor, máte možnosť vyjadriť svoj postoj, ale zvyčajne ste vypočutí práve vo voľbách, tak zrazu sa tým otvorením tej politickej komunikácie vlastne poskytne priestor pre občanov, aby aj medzi voľbami istým spôsobom mali možnosť vyjadriť, čo si myslia, čo očakávajú, dať tú spätnú väzbu tomu politikovi, politickým stranám, politickým inštitúciám. A teda ten monitoring toho, čo sa deje prostredníctvom vašich volených zástupcov, bude oveľa bezprostrednejší. A toto sú všetko tie veci, čo sa očakávalo od internetu, že bude tie funkcie spĺňať, bude oveľa viacej inkluzívnejší voči rôznym typom ľudí, ktorí sa môžu podieľať vlastne na či už tvorbe, alebo možno informovaní o politike. Tento postoj sa začal rapidnejšie meniť, a to najmä nástupom vlastne toho internetu, čo je 2.0 alebo dnes už 3.0, čiže sociálnych sietí. A tých dôvodov, prečo je tomu tak a prečo možno, že viacerí z vás aj tak to bolo vidieť v rámci toho malého krátkeho prieskumu, si myslia, že ten efekt je negatívny, tak na tie dôvody sa samozrejme tiež pozrieme v tejto prednáške za chvíľu. Ak sa pozrieme na to, čo mapuje odborná literatúra prostredníctvom skúmania empírie, tak to, čo vlastne nájdeme v tej literatúre je, že tá odpoveď nie je úplne jednoznačná. Máme štúdie, ktoré, keď sa zamerajú na nejakú časť skúmania toho vzťahu, tak prídu s pozitívnymi efektami. Máme štúdie, ktoré nám zadokumentujú empiricky aj negatívne efekty. Do veľkej miery to závisí naozaj na aký vzťah skúmate, akú činnosť alebo postoj chcete skúmať a vplyv sociálnych médií alebo digitálneho veku na to. A druhá vec je taká kontextuálna. To znamená, že pri niektorých veciach vo veľkej miere závisí od toho, v akom politickom systéme sa nachádzate, kde si tieto výskumné otázky kladiete. A k tomu sa tiež dostanem za chvíľočku, kde to ilustrujem na jednom príklade. Takže poďme sa najprv pozrieť na to, čo máme v literatúre zadokumentované ako vplyv sociálnych médií na politické správanie, alebo teda na to, čo poznáme v demokracii. Najprv by som možno spomenula jeden konkrétny prejav politického správania a to je participácia, politická participácia. Tí, ktorí študujú demokraciu, vedia, že politická participácia sa považuje za veľmi dôležitý indikátor kvality demokracie. To znamená, že ak demokracia je o tom, že ľudia sa spravujú tú svoju spoločnosť, vrátane toho politického systému, ktorý v tej spoločnosti riadi krajinu, tak ju spravujú spôsobom, že sa aktívne angažujú. Či už v konkrétnych formách, ako sú voľby, protesty alebo podporné zhromaždenia, alebo v diskusiách jednoducho zaujímajú sa o tie spoločenské a politické záležitosti a potom sa v rôznym spôsobom zapájajú a to je tá participácia. Hej? Poznáme rôzne druhy participácie, ale najčastejšie sa skúma práve to, nakoľko to podporuje účasť vo voľbách, keďže to je jeden taký štandardný indikátor, ktorý používame v politológii, ale taktiež veľmi často sa skúma práve aj tie protestné správanie, alebo teda účasť v rôznych protestoch. No a práve táto participácia a efekt, ktoré majú sociálne siete a internet na ňu, je niečo, čo možno vyhodnotiť ako pomerne pozitívna vec. Pozitívna preto, lebo tie technológie umožnili vlastne participáciu v oveľa ľahšej miere organizovať. Ak sa bavíme o účasti na voľbách, tak samozrejme toto je niečo, čo je organizované štátom, má to svoje pravidlá, každý ich viac menej pozná. V niektorých krajinách technológie umožnili aj tento proces, zľahčili, zefektívnili možno istým spôsobom. To znamená, že v krajinách ako v Estonsku máte možnosť voliť samozrejme z pohodlia obývačky. Ale hlavne pokiaľ ide o tie protestné akcie, alebo tie, ktoré
možno považovať za participáciu, ale nie sú to voľby, tak tam tá mobilizácia ľudí je naozaj oveľa jednoduchšia a je oveľa efektívnejšia. Kedysi ste museli vytlačiť letáky a rozdávať ich, aj to ste zohnali toľko ľudí na to námestie, koľko možno, že ste tých letákov rozdistribuovali, alebo menší počet. Dnes, keď chcete zorganizovať protest, a nemusia ho organizovať len politické strany, ale aj občianska spoločnosť, veď sme toho svedkami v posledných mesiacoch, tak naozaj zorganizovať event cez sociálne siete je oveľa jednoduchšie a oveľa efektívnejšie z hľadiska toho, aby ste tých ľudí dostali na to miesto alebo dostali k tomu aktu tej participácie. Takže to, čo nám uľahčujú sociálne siete a internet, je z hľadiska participácie mať aktívnu občiansku spoločnosť. Tí, ktorí sa o politiku zaujímajú. Potom tu máme druhú oblasť, kde môžeme tento vplyv opäť skúmať. A to je oblasť toho, či a akým spôsobom majú občania, ľudia žijúci v danej krajine možnosť dostať sa k politickým správam a vybudovať si tzv. Politickú gramotnosť alebo vedomosť. Z tých výskumov, ktoré máme, my vieme, že to je ďalší dôležitý aspekt pre liberálnu demokraciu a pre demokraciu ako takú, pretože ak vy máte prístup k informáciám, politickým informáciám, zároveň to povzbudzuje, tá konzumácia politických informácií povzbudzuje vaše povedomie alebo vaše sebahodnotenie o tom, ako sa cítite byť pripravení rozhodovať o politike a podieľať sa na nej. Čiže tá politická gramotnosť a zároveň tie konzum politických spravodajstva alebo politických správ je ako keby takým predvojom alebo krôčikom k tomu, aby to povzbudilo opäť tú vašu participáciu alebo spolupodielanie sa na správe vecí verejných. No a práve keď sa na túto oblasť pozrieme z pohľadu toho, aký vplyv na to majú sociálne médiá, tak to, čo my vlastne vidíme, je, že pokiaľ bol internet v tom stave, čo sa nazýva internet 1.0, to znamená, že viac menej sa využíval na to, aby rôzne agentúry, politické strany alebo akýkoľvek aktér, ktorý je šíriteľom alebo teda je producentom informácie, politické informácie a ten internet sa používal len na to, aby vám ju podal, aby ste ju skonzumovali z toho internetu, tak toto malo pozitívny efekt. Pozitívny efekt v tom duchu, že jednoducho mali možnosť s jednoduchším spôsobom, rýchlejším spôsobom sa väčšie množstvo ľudí dostať k rozmanitým informáciám. Tým, že sa vám odbúrali také veci, ako sú finančné náklady na kúpu a predplatenie alebo objednanie nejakých informačných zdrojov, tým, že ste si boli dostupné v rôznom čase z rôznych prístupových miest, tak to samozrejme ako keby vzbudzovalo ten konzum politických správ na jednej strane, v zmysle zvýšenej spotreby, na druhej strane aj tá rôznorodosť bola väčšia. A aj dnes dokumentujú vlastne výskumy, že pokiaľ týmto spôsobom využívate internet na získavanie politických správ, tak vlastne je to, alebo koreluje to istým spôsobom s vašimi lepším postojom voči demokracii. Má to však aj svoju odvrátenú stránku, a to najmä s nástupom internetu 2.0 alebo sociálnych sietí a možností tej interaktivity. A tá odvrátená stránka spočíva v tom, že zrazu v tom prostredí, v digitálnom, sa nám vytvorili zdroje alebo producenti informácií, ktorí jednoducho nemajú žiadnu reguláciu. A tým pádom vlastne ten obsah, ktorý sa tvorí na sociálnych sieťach, automaticky neznamená, že by prinášal nezaujaté, objektívne alebo aspoň pravdivé informácie o politike, čo je jeden problém. A ten druhý problém je v tom, že sociálne siete majú samozrejme svoje mechanizmy, ktoré fungujú a tie prispievajú k tomu, že vlastne to, čo dnes nazývam, a vy to veľmi dobre poznáte, lepšie než ja, čo je efekt echo chambers, alebo teda tých ozvien, ktoré sa v rámci toho priestoru vytvárajú, a filter bubbles, tak toto sú vlastne mechanizmy, ktoré vďaka tomu, ako technologicky fungujú sociálne siete, vlastne namiesto toho, aby ten diapazon rôznorodých informácií aj o politike tomu konzumentovi prinášali, tak oni mu ich
od určitého času začnú redukovať a uzatvárať ho v nejakých tých myšlienkových chlievikoch, z ktorých je veľmi ťažké potom, ak ste zvyknutí konzumovať informácie len týmto spôsobom, sa dostať von. Hej? Čiže namiesto toho, aby ste mali rôznorodé informácie a tá pluralita informácie, ktorá je dôležitá v pluralitnej spoločnosti, tak vy sa vlastne uzatvárate len do rovnako zmýšľaných komunít, kde navyše tou amplifikáciou toho obsahu, že je toho tak veľa od rôznych zdrojov, ale rovnako zmýšľajúcich, máte pocit, že ste obsiahli veľa informácií. Máte pocit, ako keby tá rôznorodosť tam bola. Akurát, že je to len rôznorodosť v tej vašej bubline. A to je ten efekt negatívny, ktorý tieto sociálne siete z hľadiska spravodajstva a politické vedomosti majú. Ideme toto riešiť, lebo ideme sa sústrediť na to, aký efekt majú sociálne médiá, alebo mohli by mať sociálne médiá práve na pociťovanie, respektíve na tvorbu politickej dôvery v jednotlivých spoločnostiach. No a tu ten skúmaný efekt, alebo tie zistenia, ktoré nám prináša akademická spisba, je, že zvyčajne konzumácia alebo väčšia konzumácia sociálnych médií prispieva k tomu, že sa vytvára nedôvera voči vládu. Čiže to je jeden takých zistení, ktoré platia naprieč akademickou spisbou. No lenže to, či je to pozitívny alebo negatívny efekt, je otázne. A od čoho to závisí, presne tu ten kontext zohráva veľkú rolu. Predstavte si, že máte krajinu, v ktorej vládne autoritársky režim a sociálne médiá a ich používanie vám vytvára nedôveru v takúto vládu. Z pohľadu demokracie je to pozitívny efekt, pretože môže naviesť tú spoločnosť k tomu, že skôr odmietnú takýchto vládcov a nastane tá demokratická zmena. V krajinách, ako sú západné demokracie, ako je u nás, kde my máme liberálnu demokraciu alebo demokracie iného typu na juhu od nás, máme pri moci, tak jednoducho podkopávanie tej politickej dôvery vo vládu pôsobí presne negatívnym efektom na tú demokraciu ako takú, keďže práve tá politická inštitúcia je jednou z tých dôležitých zložiek samotnej demokracie ako takej alebo demokratického vládnutia. Čiže tuto ten efekt závisí vo veľkej miere práve od kontextu a mali sme veľmi pekné príklady a štúdie napríklad na to, aký pozitívny efekt mali sociálne siete pri arabskej jari počas rôznych revolúcií farebných a podobne. A potom máme veľa štúdií, ktoré poukazujú na to, aký efekt to má práve v tých etablovaných demokraciách, kde prispievajú k erózii ako keby tej dôvery voči samotný demokracii ako systém. No a dúfam, že toto je už posledná oblasť, ktorú chcem takto ešte širšie rozobrať. Je ďalší z politických javov, ktorý v tej dnešnej dobe je veľmi často diskutovaný, a to je nárast polarizácie. Ak sa bavíme o polarizácii, opäť ide o efekt, ktorý a priori sa berie ako vec, ktorá je negatívna pre demokraciu. A napriek tomu, že vlastne samotná rôznorodosť názorov a súťaž politických názorov v spoločnosti je základom demokracie, čiže pluralita názorov by mala byť tá pozitívna a tak je aj vyzdvihovaná, tak pri polarizácii dochádza k tomu, že tá pluralita sa nám istým spôsobom vytráca, pretože polarizácia znamená, že sa vytvoria názorové tábory v spoločnosti. A v tej dnešnej dobe, keď nastáva hlavne efekt tej afektívnej polarizácie, tak tie tábory sú tak veľmi voči sebe navzájom antagonistické a vymedzené a sú budované vyslovene až na tej úrovni identitnej, kde ten afekt, alebo teda tá emócia vlastne spôsobuje to, že tie tábory nie sú navzájom ako keby, nemôžete prekročiť z jedného tábora do druhého. Ten pilier, ktorý je vytvorený jeden a druhý v tej spoločnosti, je navzájom veľmi antagonistický. Čiže namiesto plurality a súťaže tých názorov a riešení, tu máme dve paralelné spoločnosti, kde neexistuje to, že by pripustili alebo vôbec len diskutovali o názore tej druhej strany, pretože sa to automaticky berie emotívne, afektívne ako nepriateľský názor. Nie ako
súperenie otvorené o to, čo je lepšie, o to, čo by malo byť prospešnejšie. Hej. Čiže tá polarizácia ako taká je braná veľmi negatívne, lebo má tieto efekty na demokraciu, znižuje vlastne nám tú pluralitu. No a to, čo vlastne zo štúdií máme možnosť vidieť, je, že tie sociálne médiá práve cez tie mechanizmy, ktoré oni poskytujú, to znamená cez algoritmy, ktoré generujú ten obsah a cez uzatváranie do tých komunít rovnako zmýšľajúcich, sú tým komponentom alebo tým faktorom, ktoré tú polarizáciu posilňujú. Toto všetko, čo som vlastne ale povedala, a teda, ak to veľmi zhrním, to negatívne pôsobenie sociálnych médií naozaj sa vysvetľuje najmä cez fungovanie algoritmov, tých filter bubbles alebo tých uzavretých myšlienkových komunít či bublín a cez to, že obsah, ktorý prichádza na ten internet alebo teda na tie sociálne siete, neprechádza reguláciou, tak toto všetko vlastne je samozrejme zovšeobecnenie. A to, čo sa stále skúma aj v tej našej akadémii, aj v politológii, je, či to naozaj platí a či existujú nejaké výnimky alebo nie. Či nie je to uzatvorená vec, tá debata o tom, či to má pozitívne alebo negatívne efekty stále trvá a vlastne aj náš výskum sa sústredil alebo kontinuálne riešime niekoľko výskumných otázok. My sme sa pozerali napríklad na to, ako sociálne médiá vyslovene vplývajú na dôveru alebo dôveryhodnosť, pričom rozlišujeme tvorbu úsudkov o dôveryhodnosti od samotnej dôvery a pozerali sme sa na to, ako vlastne to používanie sociálnych médií ovplyvňuje nejaké hodnotenie demokracie a princípov liberálnej demokracie a máme aj nejaké teda predbežné zistenia, samozrejme potom tam máme ešte nejaké ďalšie výskumné otázky, ale teda sa chcem opýtať šéfa, že či mám to tu skončiť, alebo či ešte ideme ďalej v úvode do diskusie. Možno, že len také nejaké základné, aby som rozprúdila tú diskusiu, nejaké základné zistenia z tých našich výskumov, ktoré sme testovali. Čiže nás napríklad zaujímalo, a teraz to je na populácii Slovenska, na slovenskej populácii, že ako používanie dvoch vybraných sociálnych sietí a zamerali sme sa na Facebook a Instagram. Vlastne ovplyvňuje práve to, ako ľudia podporujú demokraciu ako režim a tiež ako podporujú princípy liberálnej demokracie. A teraz, ak hovoríme o princípoch liberálnej demokracie, tých je viacero, ale to, čo odlišuje liberálnu demokraciu od iných typov demokracií, je práve to sú tie princípy, ktoré sa týkajú kontroly moci. To znamená, že existencia ďalších zložiek, ktoré majú právo a oprávnenie zvrátiť tie vládne rozhodnutia, ako je napríklad sústava súdov, ústavný súd a podobne. A ako je tá kontrola moci prebieha práve prostredníctvom opozície, a teraz názorovej opozície, občianskej spoločnosti, médií, ktoré kontrolujú tú vládu. Čiže to je jeden taký pilier, ktorý odlišuje tú liberálnu od inej. A ten druhý pilier je vlastne ohľad tej demokracie ako vlády väčšiny na práva menšín. Čiže to len prečo rozlišujeme od demokracie ako režim a potom tie princípy sme testovali. Hej? A to, čo sme chceli vedieť, je, že či spôsob, akým využívame tie sociálne médiá, môže ovplyvňovať práve ten náš postoj a ten spôsob sme určili, že sa pozrieme na to, keď niekto využíva pasívne, čiže prijíma informácie z týchto sociálnych sietí a niekto využíva aktívne. To znamená, že interaguje, zapája sa vlastne aj do tvorby obsahu alebo šerovanie obsahu a podobných vecí. No a to, čo sme vlastne zistili z toho nášho výskumu je, že tí používatelia sociálnych médií sa nejakým zásadným spôsobom nelíšia, čo sa týka podpory demokracie alebo princípov liberálnej demokracie od väčšinovej spoločnosti, ako
keď to zoberieme ako celok. Ale keď sa potom pozrieme, tak to, čo možno, že viacej zaváži, je jednak intenzita používania sociálnych sietí a potom je to aj to naozaj, čo na tých sieťach robíme, alebo teda aký typ toho používania sme zdetekovali. A z tých typov používania, tak vlastne to, čo nám v tej našej slovenskej spoločnosti vyšlo, je, že to častejšie pasívne používanie Facebooku, teda vy len čítate ten obsah, ktorý vám Facebook chrlí, ten váš účet chrlí, tak ten nám znižoval podporu pre princípy liberálnej demokracie. No a toto samozrejme, tých vysvetlení môžete sami hľadať, prečo je asi za tým. A ja len tak do diskusie hodím, že to, čo sme zdetekovali my, že to môže byť samozrejme kvôli tomu, akým spôsobom, akému tomu obsahu na Facebooku ste vystavení. My vieme, že na Slovensku ten Facebook je veľmi používaný, je používaný vo veľkej miere aj politickými stranami, aj politikmi ako takými a zároveň to, čo vieme, je, že práve tá Slovensko ako krajina, pokiaľ ide o mieru produkcie dezinformácií aj politikmi, tak je na tom pomerne vysoko, v porovnaní s inými krajinami. Čiže samotné dezinformácie môžu samozrejme viesť aj k tomu, alebo informácie typu, ktoré podkopávajú princípy liberálnej demokracie, vlastne sa amplifikujú týmto spôsobom. No a potom sme sa pozreli ešte aj na ten aktívne používanie sociálnych médií a tam sme vlastne zistili, že tá podpora pre demokraciu všeobecne ako režim s aktívnym používaním rastie. A to znamená, že sa zvyšuje tá podpora. Ale neplatí to pre princípy liberálnej demokracie, že nejde to ruka v ruke. To znamená, tá podpora pre režim stúpa, ale nie pre princípy liberálnej demokracie, alebo inými slovami, demokrati alebo počet demokratov nám môže narastať, ale to neznamená, že sú to presne takí, ktorí vyznávajú liberálne demokratické hodnoty. No a opäť tá otázka je, čo je za tým efektom, alebo čo je za tým zistením, aké efekty za nimi sú. A samozrejme tam my sme na jednej strane môžeme špekulovať o tom, že či deliberačný nejaký efekt v aktívnom používaní. To znamená, že vy komunikujete, vymieňate si tie názory, diskutujete ako keby aj o tých politických veciach, že toto môže mať teoreticky, to tak predpokladá aj literatúra, že deliberácia nás vlastne prináša k tomu, aby sme boli posilnení ako občania a tým pádom to prospieva alebo zvyšuje to aj naše hodnotenie tej demokracie, lebo sa cítite byť tým vtiahnutým do toho demokratického procesu. Čiže toto je jeden z možných efektov, ale je to otázne. Hej? Tam veľký otáznik za tým. A samozrejme tým druhým, čo aj my predpokladáme, je, že pokiaľ sa spýtate na podporu pre demokraciu ako režim, tak to, čo si jednotliví ľudia predstavujú pod pojmom demokracia, sa môže zásadným spôsobom odlišovať. Zásadným. Tie koncepcie, tie demokracie, to môže byť niečo, čo napríklad vy alebo ja by sme pomenovali ináč, že toto už je demokracia, toto už nie je. Alebo toto je demokracia, ale veľmi obmedzená, alebo veľmi základná, alebo taká tzv. Väčšinová demokracia, alebo procesná demokracia. Ale nemusí to byť to, čo sa dnes zažíva ako tá tradičná demokracia, ktorá má všetky tie atribúty kvázi kvalitnej demokracie, alebo keď sa posudzuje kvalita demokracie, tak sa zohľadňujú rôzne atribúty. Takže týmto by som to asi už ukončila.